Čaute všetci, dneska vás vítam u ďalšieho videa. Dneska iba tak sa porozprávame. Napríklad, že dneska máme prázdniny. Ako sa pozeráte, mám také tričko. Bol som na oslave. Jadám. A bol tam fajný koľač. A dneska sa budeme rozprávať Môžeme sa rozprávať o Rubikovej kocke. Tak túto kocku, keď sme ju kúpili, hneď ju Adam pomiatol a potom proste ju neposkladal. Teraz kúknite, tak to vyzerá 1, 2, 3, 4, 5, a ja neviem, koľko sa vám ukázalo, 1, 2, 3, 4, 5, je to bude asi a tak ďalej proste. Kto by bol taký majster na túto kocku? To by ste mohli napísať do komentárov. Otočil som to. Ďalšie. Tak dobre. Dnešné video bolo vlastne o Rubikovej kocke. Že už som to hovoril. Prepáčte. Rubikovú kocku musíte proste tak skladať s rozumom a tak. A viete, jak to myslím? Alebo nie. Dobre. A ešte som o tom rozmýšľal a môžeme hovoriť aj na... Jak sa to volá? Dobu. Dneska sa budeme rozprávať aj dobu. Či o dobu. Nájdem si... Počkajte, kúkajte sa. Návody na spodku. Asi... Tu kašľam na to, návod nie je na nič. Tak to zavriem. Tak. A dneska tu máme malého čertíka, buď čo to je. Neviem, čo je to poskok. Vyplázaný jazykom. Počkajte. Má vyplácaný jazyk. Vidíte? Vyzerá. Kašľam na neho. A tu máme tu späť, jak sa to volá, neviem to vysloviť, ale je to plastelina. A iba tá druhá vec. Preto to neviem vysloviť, lebo som to hovoril veľakrát a som to pomliatlo. Ani toto neviem. A tak nič. Ideme. Tak toto je elektrická modrá. Proste to je elektrická modrá plastelina. Kúkajte. Len je to tam pomliatnuté. Lebo je tam aj iná, na ktorú sa dáva magnet a tak máš plastelinu, dáš tu magnet a tak sa ti dáva hore. A tu máme i ďalšie, ale to sa nedá otvoriť, keby nikto neotvorím. Ten, kto to otvorí, je frajer. A toto je... Toto nedá čo? A nič. Toto je magnetická, ty vole, to sa nedá prečítať, lebo tu aj rôzne kčeňom, to neviem, jak sa iba o samote prečíta, alebo jak sa to hovorí, lebo ja takedy poviem zlé slova, ako som pred chvíľou. A proste je to magnetické.
Pozrite, vidíte, jak je to uzatvorené. Napíšte mi do komentáru, jak by som to mohol otvoriť. S nožikom sme skúšali. Nie je žiadna možnosť. Iba pokiaľ vy prídete na to, tak môžete mi pomôcť. A dneska. Aj. A tak nič. Dnešné video ukončíme. Tak čaute všetci. A nezabudnite dať like. Tak. Dobre. Tak, jak som hovoril, nezabudnite dať like. A dobré prázdniny. Negolejete dievčatá a tak ďalej. Čaute. A to nejde. Promiňte.